Teď je tu šance Kopice na vyrovnání. Jan Kopic včas tam přijel na saních. Domácí Lukáš Štětina. Štětina! No to by byl gol! A další Šimunková přihrávka. Která směřovala až ke stoperu Štětinovi. Teď je ovšem na startování Miloševič na levé straně a výborně si zpracoval balku. Čaute chalani, pozdravujem vás do tréningového centra v Nitre. Som rád, že touto cestou si môžem aj ja trošku spomenúť na časy, kedy som tam trávil veľa času a absolvoval veľa tréningov, zápasov. Pevne verím, že ste zdraví a že vaše rodiny taktiež, takže verím, že zároveň, že sa všetko zase vrátiť do starých kolejí, aj keď nebude to jednoduché, ale aspoň nejaké tréningy, zápasy sa zase začnú absolvovať. Verím, že aj vaša individuálna príprava alebo individuálne tréningy si nejaké plníte alebo si plánujete, pretože je potreba zostať stále v akom takom tréningovom procese, pretože to je veľmi dôležité, keď sa začne už zase hrať, trénovať, tak aby ste toho nemuseli veľa doháňať, tak udržujte sa, jak v tréningoch, tak si už posilovní, samozrejme to všetko s tým súvisí a viem o čom hovorím, pretože som pol roka po operácii krížového väzu a v podstate nič iné, pol roka teraz nerobím, len individuálne trénujem, takže posilka, bazény, piesok a tak ďalej. Je to všetko náročné, ale taktiež mám veľmi obmedzené možnosti a tiež to riešim väčšinou len niekde v posilke a poprípade nejaký beh, takže držím palce, aby ste boli hlavne v prvom rade zdraví, to je v dnešnej dobe asi to najdôležitejšie a aby ste potom v tom neposlednom alebo v tom druhom rade robili to, čo vás baví, a to je futbal. Aby ste mali z toho zase radosť, takže držím palce, držte sa a rád vás prídem niekedy pozrieť. Čaute. Po dvojnom uderzeniu Chložka i trafieniu kolejnym. Jak funguje komunikace mezi stopery. Štětina. Z toho. A tady je souboj, do kterého se dostal Teco. Štětina. Kterého tam možná lehce přidržel Kosta, ale takových soubojů bývá v pokutovém území hodně.